Čaute, Československo, moje meno je Matúš Medesens a ja vás vítam na mojom parfémovom kanáli. V tomto videu tu máme najlepšie parfémy na túto jeseň 2019, ale iba dizajnérov, podotýkam dizajnéri v tomto videu. Dával som si na tom moc záležať. Veľa vôni, strašne veľa vôni, ktoré sú moc dobré, ale musel som vybrať iba tých 10 najlepších. Tu ich máme. Začneme tou prvou vôňou. Táto vôňa je od parfumera Olivier Polš. Je to veľmi lacná vôňa, veľmi dostupná, najlacnejšia zo všetkých desiatých, ale táto vôňa, keď ju na sebe mám, tak mi pripomína moje krásne začiatky s parfémami. Krásna levandula s kardamónom a levandula, kardamón a čierne korenie. To je hlavná zložka v tomto parfume, je veľmi dominantná. A vôňou pripomína trošku aj Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme. A je to Salvatore Ferragamo F Black. Výdrž tejto vône je veľmi dobrá. Dlho to vydrží, celý deň, naozaj za 19 eur. Výdrž celý deň, vôňa brutálna, páči sa každému. A ja ju veľmi rád nosím, hovorím, pripomína mi moje začiatky. Za tie peniaze, za 19 eur, totálna bomba. 9. miesto, najlepšia vôňa z tohto listu na večerné nosenie do klubov, ak ideš niekam sa vytancovať, alebo ak sa ideš niekam zabaviť. A všetci si asi mysleli, že to bude Versace Eros, ale sklamem vás, Versace Eros to není. Môžeme ho dať preč, ale túto vôňu nahradíme nie najnovším releaseom, už je trošku starší, neviem, 2-3 roky. Ale táto vôňa je podľa mňa ešte lepšia ako Versace Eros, je viac sexy, má lepšiu výdrž, lebo Versace Eros som došiel na to, že je reformulovaný a tá výdrž je už oveľa, oveľa slabšia ako bola na začiatku. Neodporúčam kupovať Versace Eros, ale odporúčam kupovať Paco Rabanne Pure XS a táto vôňa až na ten blbý flakón, hej, že má to takéto otváranie ako zipo zapalovač, trošku sa to horšie potom aplikuje. Musíš si dávať na to pozor, že kam máš natočený ten sprayer. Ale táto vôňa je brutálna, je veľmi sladká. Musíš mať rád sladké vône, ale má aj krásnu hĺbku a tá vôňa je sexy. A v skratke to vôňa ako vanilková Coca-Cola s krásnym voňavým rumom. Vanilková Coca-Cola a rum. Paco Rabanne Pure XS, daj si to večer, keď je večer už chladno. Dobre sa obleča a uvidíš, že komplimenty budú prichádzať same od seba. 9. miesto Paco Rabanne Pure XS. 8. miesto je to vôňa, ktorá je najnovšia z tohto listu. Takisto je to najviac kontroverzná vôňa z tohto listu. By som povedal, že viac ľudí ju hejtuje, ako by sa im páčila. A takisto poviem, že táto vôňa je najviac hodná na prechodné obdobie z tepla, čiže z leta na jeseň do zimy. Je to veľmi svieža vôňa, ale ktorá sa dá nosiť aj trošku chladnejšom počasí. A táto vôňa je z dielne Gucci od parfuméra Alberto Morias a je to Gucci Guilty Cologne. A ja som túto vôňu objavil ako veľmi, ale veľmi unikátnu, veľmi špecifickú, klasickú kolínsku, ale toto by som nazval, že to je čistý experiment od Alberta. Čo môžem povedať tejto vôni, že sa mi naozaj veľmi páči. Ja ju mám aj dnes na sebe. Čo som bol aj dosť prekvapený, som dával priateľke Nicole ovoňať túto vôňu a povedal, že sa jej veľmi páči. Čiže myslím si, že ľuďom sa to bude páčiť. Ale aj keď sa to nebude páčiť, vlastne to je jedno. Niekedy sa všetky parfémy nemusia páčiť každému, ale dôležité, že sa páčia tebe. Späť k parfumu Gucci Guilty Cologne. Klasická kolínska, milujem klasické kolínske, ale experimentálna, nová verzia. Niečo, čo tu ešte vážne nebolo, tá vôňa voní trošku metalicky, tá vôňa voní kvetinovo, sviežo, heliotrop, krásne citrusy na začiatku a môžem povedať, že toto je za mňa veľmi dobrý release a na 8. mieste zaslúžene tento rok Gucci Guilty Cologne. Odporúčam vyskúšať, nekupovať naslepo, vyskúšať. Gucci Guilty Cologne sa mi na prvé vyskúšanie vôbec nepáčila, ani na druhé, ani na tretie. Chodil som ju ovoňávať do parfumérie viackrát, ale vždy ma niečím tá vôňa lákala, priťahovala, až som si ju naozaj kúpil a teraz som si tú vôňu zamiloval. Normálne to medzi nami len kliklo a Gucci Guilty Cologne
bude teraz veľmi u mňa často nosená vôňa 8. miesto. 7. miesto je to vôňa, ktorú som už viackrát spomínal v mojich videách, a táto vôňa je u mňa najlepšia na večerné nosenie, ak ideš von so ženou na rande. Dobre oblečený, to podotýka, musíš byť krásne oblečený, musíš mať sex appeal, musíš sa veľmi dobre a sebaisto cítiť. Ak dáš na seba Pradu Luna Rosa Black, tak ti garantujem, že zanecháš neskutočný dojem, na ktorý len tak ľahko nezabudne. Prada Luna Rosa Black je veľmi zmyselná, veľmi tajúplná, veľmi sexy vôňa. Sladká, tonká, angelika. Ja tam cítim aj dosť, není spomínaná, ale levandula. Veľmi jemná, veľmi sofistikovaná vôňa, ktorá sa u mňa hodí najviac na večerné nosenie, na večerné rande, do reštaurácie, fľašku vínka, proste najväčší frajerko, keď budeš, tak daj si Prada Luna Rosa Black a môžeš sa spoľahnúť na 100%, garantujem. 6. miesto je to vôňa, ktorá sa hodí všade, ale je to vôňa výnimočná v tom, že táto vôňa má cherry akord, čiže čerešňu. Čerešňa není až tak veľmi používaná v mužských parfémoch, ale v tejto vôni je použitá, namiešaná úplne podľa mňa dokonale. Ja túto vôňu zbožňujem a mu veľmi moc rád. A je to vôňa, ktorá sa hodí aj mladému, aj staršiemu. Je to vôňa naozaj na každú situáciu, proste na jeseň, aj na zimu. Môžeš ju nosiť veselo od rána do večera a perfektná signature vôňa, ak hľadaš niečo, čo budeš nosiť stále. A je to Guerlain L'Homme Idéal Eau de Parfum, parfumér Thierry Vasseur. Jak som už viackrát hovoril, som jeho veľký fanúšik, robí podľa mňa veľmi dobré vône a toto je podľa mňa z kolekcie L'Homme Idéal najlepšia vôňa. Tá čerešňa je namiešaná s vanilkou, s tonkou. Drydowne sa do toho pridá jemná, suchá koža. To je bomba, sexy bomba, neskutočná. A pritom veľmi sofistikovaná, šarmantná, elegantná vôňa. Guerlain L'Homme Idéal Eau de Parfum, to máme 6. miesto. Jednoznačne. 5. miesto. Táto vôňa pôvodne bola na prvom mieste, ale postupne časom som si uvedomoval, že musí ísť trošku naspäť, lebo táto vôňa je fakt veľmi dobrá. Toto je u mňa masterpiece. Ale táto vôňa má nevýhodu, teda ak to môžem tak brať, že to je nevýhoda, že má limitované publikum. Vôbec sa nehodí pre mladších chalanov alebo pre niekoho, kto má do 25 rokov. Od 25 plus hore až pre starších pánov je to veľmi, ale veľmi dobrá vôňa. Táto vôňa je od parfumera François Demachy, čo je vlastne parfumer, in-house parfumer pre Dior, a je to Dior Fahrenheit, ale parfum verzia. A toto je veľmi dobrá búzi vôňa. Jedna z najlepších, ak nie vôbec najlepšia búzi designer vôňa. Takisto ako vyzerá tá fľaška na spodu. Priehľadná, priesvitná, žltá, oranžová, červená, až to ide úplne do brutálne čiernej farby. Tak isto vonia tá vôňa. Búzi vôňa, krásna vanilka s fialkou, s rumom, s kožou suchou, alebo so semišom by som lepšie povedal. Veľmi elegantná, veľmi dospelá vôňa pre starších pánov, a ešte čo musím povedať tejto vôni, veľmi opatrne s aplikáciou tejto vôňa. Stačí jeden, druhý strek a tam to končí, lebo vôňa je veľmi silná. Toto je Beast Mode, jak aj Dior Homme Parfum alebo Dior Eau Sauvage Parfum. Proste parfémy od Diora sú veľmi silné. To sú bomby a treba dávať na to pozor, mysleť na to. Aj do kancelárie, aj do uzavretých priestorov neodporúčam. Odporúčam iba na von, na exteriér alebo na večerné nosenie. Dior Fahrenheit Parfum, jeden z najlepších parfémov zo všetkých dizajnerov, ale iba pre starších mužov. François Demachy, Dior Fahrenheit Parfum. 4. miesto. Táto vôňa je iba na 4. mieste kvôli tomu, lebo sa už veľmi ťažko zháňa. A prosím vás, ak túto vôňu niekde nájdete, tak ju hneď naslepo kúpte, nemusíš ju naozaj vôbec voňať. A ak by sa ti náhodou aj nepáčila, tak môžeš mi napísať a ju určite kúpim od teba. A táto vôňa
najlepší dizajnerský tabak. A tento tabak je sladký od čerešni. Touto vôňou sa inšpirovali niche značky, napríklad Serge of Naxos, čo stojí tento parfém cez 200 eur, ale vôňa skoro identicky k tejto vôni. A táto vôňa je Thierry Mugler a volá sa Pure Havan. Najlepší dizajnerský tabak s čerešňou v základe spačuli od Muglera. Veľmi sexy vôňa a kde si ja najviac túto vôňu predstavujem, tak je chalanom kožená bunda napríklad, alebo niečo také drsnejšie, proste chlapské, bad boy. A večer na večerné nosenie do barov alebo proste na nejaký večerný výjazd s chalanmi na pivo, hocikam. Pure Havan tuto poslúži úplne najlepšie. Krásna vôňa na štvrtom mieste, Thierry Mugler Pure Havan. Top 3 najlepšie parfémy na jeseň a tretie miesto, táto vôňa je taký krásny, sladký gurmán, že keď ju ovoňáš, tak z tej vône odpadneš. Neskutočne krásna prvá polhodina, lieskové orechy, med a slivky namiešané do dokonalosti. A keď som to prvýkrát vyskúšal, tak som nechápal, jak to môže byť tak pekné. Po pol hodine sa do tejto sladkej vône, keď už máš pocit, že to je príliš sladké, pridáva niečo viac vzdušné, ozónové nejaké notes, nejaké zložky a trošku vetiveru, niečo drevité v základe. Zmieša sa to po pol hodine a vznikne z toho veľmi nositeľná, veľmi príjemná vôňa, ale ten prvý začiatok s vôňou, prvá pol hodina Paco Rabanne One Million Lucky je úžasný. Tá prvá pol hodina, hovorím, odpadne z tejto vône, aké je to naozaj krásne a toto je najkrajší designer gourmand momentálne, aký nájdeš na trhu. One Million Lucky na treťom mieste. Ja som sám veľmi prekvapený, že skončil na treťom mieste spomedzi toľko výborných, veľmi dobrých parfémov. One Million Lucky, tretie miesto. Mimochodom, One Million Lucky je veľmi veľký zberač komplimentov. Jedine, kde sa táto vôňa nehodí, je do kancelárii, lebo táto vôňa je veľmi zábavná, veľmi hravá. Môžeš ju nosiť úplne všade, okrem kancelária, formálnych nejakých príležitostí. Tretie miesto, One Million Lucky. A druhé miesto, asi 4 dní som to menil. Raz bol prvé miesto ten parfém, druhé miesto, potom zase naopak, ale dnes ráno som už dal finálne rozhodnutie, že takto to musí ostať. A na druhom mieste je vôňa, ktorú ja keď som vyskúšal už dávnejšie v parfumérii, tak som hneď vedel, že toto je tá vôňa, ktorá je mi tak srdcu blízka, do ktorej som sa naozaj hneď zamiloval. To sa málo kedy stáva. Veľmi, ale veľmi ikonická. A myslím si, že táto vôňa aj zmenila pohľad na mužské parfémy vo svete všeobecne zo všetkých parfémov. Vlajková loď značky Dior a je to Dior Homme. Ale toto už je verzia, ktorú nájdeš dnes v obchodoch parfumér François Demachy. Iba podotkne, že originál tejto vône spravil Olivier Polch, ktorý je teraz in-house parfumér Chanelu. Takže Dior môže byť znova iba rád, že parfumér Chanelu im spravil takúto vôňu, od ktorej vznikol vlastne aj Dior Homme Intense, aj Dior Homme Parfum. Prečo Dior Homme? Dior Homme je pre mňa najlepší z týchto troch. Je najľahšie nositeľnejší, dá sa nosiť krásne celý rok. Hlavne teraz, keď už prichádza jeseň, keď začne opadávať listie, ale stále svieti slnko, proste táto vôňa mi vždy pripomenie krásne jeseň. Ak by som mal spraviť niekedy video, že 5 najdôležitejších parfémov, ktoré sa akékedy spravili z dizajnerov, tak určite Dior Homme bude veľmi vysoko v tomto rebríčku. Ja tú vôňu milujem, tá vôňa je nadčasová, veľmi elegantná, sofistikovaná, dá sa krásne nosiť na každú príležitosť, aj k takejto koženej bunde, ale keď si udáš aj gobleku, tak proste gobleku sa to hodí tiež neskutočne krásne. Vôňa irisu, čiže kosatec, ktorý Dior Homme je veľmi známy irisom. Ďalej kakao v tejto vôni s krásne vzdušnou, jemne takou nasladnutou, by som povedal, suchou levandulou. Dior Homme je u mňa masterpiece a tam to končím.
jeden z mojich najviac obľúbených parfémov zo všetkých, ktorých mám aj z níž, aj z dizajnerov. A druhé miesto len kvôli tomu, lebo je už dosť známy. Hovorím, je to ikona, vlajková loď od značky Dior. Ale stále, tento parfém je veľmi dobrý a ak ho nepoznáš, alebo ak si ho ešte v živote nemal šancu vyskúšať, ak ho nemáš vo svojej kolekcii, tak myslím si, že toto je must have, ak sa zaujímaš trošku o parfémy. Druhé miesto, Dior Homme. Prvé miesto. Táto vôňa je kvalitou niž vôňa. O mne je známe, alebo teda ja to aj hovorím, že nemám až tak rád moc kožené vône, kožené parfémy. Ale tento parfém, ja keď som prvýkrát vyskúšal, že prišiel, minulý rok sa mi zdá, že prišiel ako novinka. Zmenil som názor na kožené parfémy. Tom Ford Ombre Leather z minulého roka. Najlepšia vôňa na jeseň 2019. A som veľmi rád, že som mu dal na prvé miesto. Táto vôňa je neskutočne sexy. A kvalitou sa vymýka všetkým dnešným moderným dizajnérom. A od Tom Ford toto bol tak brutálny krok. Pôvodne táto vôňa Ombre Leather bola v jeho Private Blend kolekcii, čiže jeho niche kolekcia, ktorá je veľmi drahá. On ju zrušil a dal ju spraviť medzi dizajnerov, kde ju kúpiš za veľmi fakt, že dobrú cenu na to, aká je to kvalitná vôňa, ktorá sa cenovo sa to približuje k ostatným dizajnerom. Jak som vyskúšal Ombre Leather, tak tá koža ma dostala neskutočne a nosím ju celú jeseň, celú zimu. Potrebujem ďalšiu fľašku, kúpim si určite, aj vám odporúčam kúpiť väčšiu fľašku, aby sa nestalo, že ten parfém zase zrušia, alebo že s ním niečo spravia, lebo momentálne kvalita tohto parfému je na tej najvyššej, sa nedá povedať, že dizajnerskej úrovni, na najvyššej niche úrovni za dizajnerské peniaze. Tom Ford Ombre Leather, najlepšia jesenná vôňa 2019. Milujem túto vôňu. Tak toto je záver tohto neskutočne dobrého videa. Veľmi ma toto video bavilo, asi najviac zo všetkých, ktoré som kedy robil na YouTube, tento rebríček, a naozaj v tomto videu sú veľmi dobré parfémy, ak si vyberieš ktorýkoľvek, spravíš veľmi dobre. Som veľmi vďačný a som veľmi rád, že práve ja môžem robiť tieto videá a aj vďaka vám sa posúvame vpred, aj tento kanál vďaka vám ide vpred. Už tu bude za chvíľku 500 odberateľov, som vám veľmi vďačný aj za toto. Nezabudni potvrdiť odber na môj kanál Matt Essence, hodiť like na toto video, zdieľať toto video, lebo je to veľmi dôležité. Do komentu dole napíš tvoj najlepší parfém na jeseň, ktorý budeš nosiť teraz na jeseň na chladnejšie obdobie. Takisto ma nezabudni aj sledovať na Instagrame, kde ma nájdeš ako Matt Essence, pridávam tam zaujímavé príbehy, storky, postujem fotky. Proste taký klasický môj život parfémového maniaka. Takže tak, a aby som nezabudol, buďte navoňaní, majte sa pekne a vidíme sa čoskoro už v ďalšom videu. Čau.